Metaboboost, tvoja tajná zbraň proti hladu a chutiam. Vieš, že 52% dospelých ľudí sa snaží schudnúť, ale väčšina zlyháva nie preto, že nevie, čo má jesť, ale preto, že chute a hlad sú silnejšie ako ich vôľa. Áno, presne, taká som aj ja, milujem jedlo. A naozaj emočné jedenie, večerné maškrtenie, návaly vlčieho hladu, toto všetko má jedného spoločného menovateľa. A to je GLP-1 hormón. Tento kľúčový hormón hladu hovorí tvojmu mozgu, kedy si síta a ako tvoje telo využíva energiu zo stravy. Ale ako Metaboboost užívať? Jedenkrát denne si ho dáš 1 hodinu pred hlavným jedlom, kedy mávaš najväčšie chute. Napríklad, ak máš večerné jedenie, pre jedanie sa, tak si dáš 5 tabliet hodinu pred večerou. Výsledky sa dostavia do 14 dní. Keď funguje správne, tak rýchlejšie sa cítiš síty, menej myslíš na jedlo a tvoje trávenie a metabolizmus pracujú efektívne.